ahoj, ja som Zvedavec, to je môj pseudonym a som tu dnes na Freestyle Battle v Hash klube, ktorý je úplne v pohode, cez We Are Young Group na Facebooku, môžete si nás kliknúť a pozrieť si, čo je nové v Martine a okolí. Reprezent, užívame si to a je to krásne. Robím rozhovor pre Protinoci.sk. Pozrite si, čeknite si. Prídeš na pódium, aký je to pocit, čo sa deje v tvojej hlave a čo ideš robiť ďalej? Stepnem na pódium a v mojej hlave je rap. Nerobím nič, iba premýšľam nad tým, kde som a prečo som tam. A robím to kvôli tomuto chalanovi vedľa mňa, to je Poeto z Bratislavy. Ale je to chalan, ktorý ma namotivoval k tomuto všetkému, čo robím a prečo to robím. A všetko je to pre mňa na báze takého priateľstva, že veci, ktoré robím kvôli ostatným ľuďom, pretože ja im pomôžem a oni pomôžu mne. Ako sa ti dneska repovalo a aké máš skúsenosti z predchádzajúcich akcií? No tak dnes to bolo dosť na hovno, pretože prvé kolo som úplne skurvil a v druhom som od toho typka vyjebal, ale nestočilo to na víťazstvo. A predchádzajúce skúsenosti mám asi také, že rok sme zavretí na skúšobni a netvoríme nič pre ľudí ostatných, iba tak pre seba a snažíme sa byť čo najlepší, teda nacvičiť si veci, hej. Freestyle a flow a všetko okolo toho. Pretože do rapu som nikdy nejako nevidel, nikdy som rap nepočúval, nikdy som to nerobil. Vždycky bola pre mňa iba temnota a nič iné, hej. No ale tento chalan, ako som už povedal, ma namotivoval k veciam, ktoré som si nikdy ani nepomyslel, že budem robiť. A ďakujem mu za to, že som dneska tu, inak by som tu nebol. A je to pre mňa úplne úžasný pocit, pretože robím veci s ľuďmi, ktorých mám rád a robím veci, ktoré mám rád a robím rozhovor pre dievča, ktoré mám rád. Slzy v očiach. O čo sa snažíš, keď freestyluješ? Snažím sa o to, aby som vyjadril svoje pocity, pretože keď freestylujem, vypnem. A môj mozog píše rímy za mňa, ktoré môj jazyk dáva ľuďom do uší. A vtedy, keď vidím, že tí ľudia to počujú a to vnímajú a hýbu sa do rytmu alebo cítia so mnou a zdieľajú moje myšlienky, tak sa cítim ešte krajšie, ešte lepšie a uvoľnenejšie a vtedy mi to ide ešte krajšie, ešte lepšie a ešte uvoľnenejšie. Tak to je. Ďakujem krásne.